Tak čaute, momentálne sa nachádzame v Černovej, čo je vlastne mestská časť Ružomberka a vedľa mňa stojí športovec a vlastne aj náš ambasádor Adam športu Igor Lavko. Ahojte. Takže ja ti rovno prenechám slovo a povedz nám niečo o sebe. Možno by si mohol začať celou svojou športovou kariérou, akým športom si sa venoval, keď si bol malý, odkedy športuješ a vlastne čomu sa venuješ primárne teraz. Áno. Tak pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Igor Lavko a som elitný závodník najpopulárnejšieho prekážkového behu na svete, ktorým je Spartan Race. Venujem sa vlastne tomuto behu už niekoľko rokov, asi to bude už 9 rokov. Na to, čo predchádzalo tomu všetkému, kým som sa k tomuto športu dostal, boli samé extrémne športy. Vlastne venoval som sa aj motokrosu, breakdanceu, čo je vlastne akrobatický tanec, čiže salta, tá pohybová príprava už bola tam. Nejaký parkour, preskakovanie nejakých vecí, do toho kulturistika a za tie roky som vlastne zistil, že som ako keby pripravený k tomuto športu, že už mi chýba len tá jedna vec a to je kondičná príprava a behanie. Tak som sa začal venovať tomu behu viacej, nastanovil som si prvé ciele, môjim prvým cieľom bolo na prekážkovom preteku, ktorý bol vlastne tvrďák race, tak bola prvá 30-ka. Účastnilo sa tam asi 1000 pretekárov, viac ako 1000. No a povedal som si, že ak sa mi podarí skončiť v prvej 30-ke, tak pôjdem v tomto športe ďalej. No a budem stále posúvať svoje limity, až pokiaľ to vlastne pôjde, čo je ešte dodnes. Ešte stále som asi nenašiel ten svoj strop, kde sú tie limity. No a vtedy sa mi podarilo 15. miesto a bol som veľmi spokojný, aj prekvapený, nakoľko tá prvá 30-ka bola pre mňa ešte taká skromná. Som si povedal, že tá prvá 30-ka to bude tak akurát, že nie je tam nič veľké, ale nič ani nesplniteľné. A keď som skončil 15, tak som povedal, že ideme ďalej. Začal som sa pripravovať ešte viacej. Druhý pretek bol potom v Bratislave a tam som tiež z podobného počtu účastníkov skončil vlastne už 4. a 36 sekúnd mi chýbalo na 3. pretekára. No to stále ešte nebol Spartan, bolo to niečo podobné tomu. Takže zase bola dlhá príprava, niekoľkomesačná a prvé preteky boli v zime v Svite, ale už Spartan Race. Tiež som si to veľmi sledoval akože na internete, vo videách, že aké prekážky sú tam, čo ma čaká. No ale prihlásil som sa hneď do elity medzi najlepších a tam sa mi podarilo skončiť celkovo 8 zo všetkých pretekárov, kde bola ešte dvojnásobná účasť, ako na tvrďák race. A v elite ako v jednotlivcoch sa mi podarilo 5. miesto v prvom preteku Spartanovi, čo bolo pre mňa obrovský akože zážitok. A ešte stretnúť tam svoj idol, ktorý bol Peter Žižka, v týchto prekážkových pretekoch najlepší. Tak som si splnil hneď taký prvý cieľ. Na druhom Spartanovi som s ním už stál na stupienku víťazov, čo bolo na Donovaloch, kde sa bežal boost okolo 25 km, nejakých 35 prekážok to vtedy bolo a v zime bolo asi minus 6 alebo minus 7 stupňov. Vlastne bol som bežec laik, ktorý mal len svoj sen v srdci, ako sa povie, alebo Emil Zátopek, čo bol najlepší bežec, povedal, nebeháme s peniazmi vo vrecku, ale so snom v srdci, že tak by mal bežec vyzerať. A taký som bola ja vlastne zo začiatku, len som veril, že niečo dokážem, makal som, trénoval som a učil som sa na tej svojej ceste, ako vlastne sa dá ten výkon robiť, čo mi treba k tomu behu. Prišli prvé zranenia, hej. No a keď sa vrátim k tým Donovalom, tak mi vtedy som ten pretek absolvoval bez vody, bez akéhokoľvek gélu. Som ani nevedel, čo sú to gély, že tú energiu treba doplňať. Čiže polovicu závodu som šiel už tak, že vypnutý, mi zhasli sviečky, ako sa povie, ale šiel som len hlavou, som to dotlačil. No a vtedy som aj v sebe objavil tú najväčšiu svoju výhodu v pretekaní, a to je vytrvalosť a silná hlava. Že keď vlastne telo nevládze, dokáže sa človek, alebo aj hociaký športovec dostať do svojho cieľa len hlavou, aj keď je telo unavené a ubolené. Takže to sú také moje začiatky. Si, že máš nejaký svoj cieľ? Áno. Alebo že chceš niečo v tom dosiahnuť? Čo to je vlastne? Čo máš ty taký svoj strop? Kde by si sa chcel dostať, kde sa vidíš? Alebo kedy si myslíš, že príde nejaký bod a povieš si, aha, tak dobre, dosiahol som to. Áno. Takže také body už aj prišli, že fakt si plním tie ciele, snažím sa a keď sa mi to podarí, tak som so sebou nesmierne spokojný, lebo prekonať vlastne samého seba v niečom je asi to najkrajšie víťazstvo v živote človeka. No a
čo sa týka nejakých tých športových cieľov, ktoré už mám za sebou, tak tie najlepšie sú pre mňa napríklad majstrovstvá sveta v gréckej Sparte, kde som za 3 dní absolvoval 3 náročné závody v najťažšej konkurencii sveta a podarilo sa mi skončiť na 23. mieste zo 68 krajín sveta v elite, čo bolo veľmi akože pre mňa úžasné, lebo vtedy som si dokázal splniť 3 ciele. Bolo to prvýkrát som videl more, prvýkrát som letel lietadlom a prvýkrát majstrovstvá sveta, na ktoré som sa vlastne každý rok kvalifikoval a neboli prostriedky na to, aby som sa tam dostal. To je jeden z tých takých veľkých, ktoré sa mi podarilo splniť. Ďalší ten veľký je asi môj rekord na Veľkom Choči, kde som 24 hodín bežal v kuse a podarilo sa mi 11 vrcholov vybehnúť aj zbehnúť za 23 hodín 36 minút. Neoficiálna verzia je 10 700 nastúpaných výškových metrov a 10 700 naklesaných. Oficiálna je o 400 výškových metrov menej, čo je 10 280 nastúpaných a 10 280 naklesaných. Počas tohto boju som mal vlastne 15 minútovú jednu pauzu, kde som si dal vlastne 3 kúsky pice z krčmy Janošíková reštaurácia, čo je vlastne Havaj. Takže 3 kúsky a každý jeden vrchol ďalší som si dal vlastne ďalší kúsok. Čiže energiu som sa snažil doplňať postupne. No a tých prvých 7 chočov išlo úplne, že rýchlo, ubiehalo mi to, hlavu som mal perfektne nastavenú. Čiže to je ten taký druhý, ktorý sa mi podarilo cieľ splniť v živote a na ktorý budem furt spomínať a som vďačný za to, že sa mi to podarilo. Bo vlastne primárne som sa rokmi na to pripravoval. Postupne, 2 razy choč, 3 krát, pokus o 4 nevyšlo, potom 4 sa podarilo, potom išlo na 5 krát, hej. A jednoducho takto som sa dopracoval k tomu, že keď som ho dal 8 krát, tak už hlava bola tak nastavená, že ja to dokážem 24 hodín bežať v kuse. Prišiel kamarát s nápadom, že nikto ešte na veľký choč oficiálne nikdy nespravil niečo také ako ja a že chce, aby som sa zapísal do histórie s týmto, lebo nepozná nikoho, kto by viackrát bol na choči ako ja. Ja som tam chodil fakt do týždňa, keby aj, keď poviem príklad tie najlepšie razy, že za mesiac som tam bol aj 26 krát, hej, na choči. Každý deň, keby aj 2 krát do dňa, alebo tak. No onže nie je na to už ani toľko času, človek má aj deti, aj iné zameranie pracovné, hej, nie je toľko času doma, takže sa snaží ten tréning si aj tak prekladať. To boli tieto 2 ciele, no a tie, ktoré ma čakajú teraz, najbližšie. Jeden bol ten, ktorý som absolvoval v Saudskej Arábii, teraz nedávno, 8-hodinový beh s prekážkami v púšti. No a teraz podobná verzia bude v Anglicku, tam bude 12-hodinová verzia, čiže ešte viacej prekážok, viacej kilometrov sa bude dať nabehať, ak všetko vyjde a bude zdravie, tak tam. No a v októbri 24-hodinová verzia tohto istého preteku, ale v Amerike. Tak to sú najbližšie ciele. Bomba, to nie akože brutálne. No, takže chcela by som sa opýtať na ten tvoj tréning. Hovoril si, že musíš mať aj určite nejakú fyzickú kondíciu, čiže ako trénuješ fyzicky, ako vyzerá tvoj tréning, ale veľmi by ma zaujímalo, ako trénuješ svoju hlavu, lebo si vlastne hovoril, že častokrát je to o tej hlave. Máš tú hlavu takú tvrdú od prírody danú, alebo proste trénuješ aj tento smer? Áno. Takže čo sa týka tej fyzickej, keď si sa spýtala akože na prvú otázku túto, takže ja som zistil pomerne veľmi skoro v prekážkových behoch, že fitness musím proste vylúčiť, že to nie je dobrá cesta, čo sa týka na Spartana na prekážkovú prípravu. Treba tam zaradiť, ale vlastne cviky s vlastnou váhou, čo je workout. Hej. Dynamické cviky, rýchle cviky a tú svalovú výdrž, ako cvičiť. Nejde tam ani o tú váhu, ale s malou váhou a robiť rýchle opakovania, proste dynamicky rýchlo a vedieť tie prechody ako v crossfite, poviem príklad, že bežím, teraz spravím 10 klikov, 10 angličákov, skočím na hrazdu, bežím ďalej a nič mi to nespraví, že to telo si zvykne na tie výkyvy, hej, te poviem. Čo sa týka tohto. Čo sa týka tréningov, samozrejme beh, dá sa plávať, dá sa bicyklovať, dá sa korčulovať, dá sa turistika. Ja mám ešte taký pojem ako extrémna turistika, neviem, či to takto pozná. Mimo chodníkov a mimo proste značených trás, že kde je ten terén taký, že tam len jelene skáču, sa dá povedať. No a to je aj moja výhoda v prekážkových behoch, že keď nastane vlastne zbeh dolu kopcom a je mimo chodníka a sú tam skaly, tak mne toto ide najlepšie. Častokrát som počul také poznámky aj od pretekárov z konkurencie,
z Českej napríklad, ty vole, to len nemá cenu, keď som chlapa preskočil dolu kopcom normálne ten. A vtedy sa mi aj podarilo druhé miesto, to bolo v Maďarsku v Tokaji, čiže človek si, hej, pospomína na to, že ozaj ten tréning, ktorý robí, niekedy má význam, hej. Ale musí vedieť človek poznať svoju cenu toho, prečo to robí, aby si aj neublížil, aj čo sa týka zranení, predchádzať tomu, aj rozcvičovať sa a tak. No, to je tá fyzická príprava. A čo sa týka tej psychickej, tej mentálnej stránky, tak ja si myslím, že odkiaľ to ja mám, že nemal som ani ľahké detstvo, hej, že bola to práca, ťažká fyzická práca, pokiaľ aj rodičia kúpili starý dom, keď som bol malý, a veľa sa prerábalo, makalo sa, čiže mňa už doma oco trénoval ako Spartana, sa dá povedať, hej, tehly, nosiť, cementy, miešať betón a v kuse. A k týmto všetkým veciam, ktoré som v živote robil, čo sa týka športu, tak tá ťažká práca na stavbách bola jedna z tých zložiek, ktorá ma formovala, čiže aj po fyzickej stránke, aj po tej mentálnej. A ja si pamätám, že som takedy aj 17 hodín najviacej pracoval aj so zámkovou dlažbou, čiže to hoci ktorý človek nerobí a je to, si myslím, veľké plus do toho, nakoľko v konkurencii mám ITčkárov alebo študentov, ktorí majú sedavé zamestnanie, sedia vlastne v kancelárii a potom majú kopec energie, ktorú potom vybijajú. Ale ja aj s tréningom, aj so všetkým som denne pálil 8000 kalórií. No, ďalšia vec, čo ma zaujíma, som započula, že si táto. A dokonca akože nejdeš sa šetriť, rovno dvojnásobný, hej, megaloman, ok. Takže ako dokážeš sklbiť svoj súkromný život s tým športovým? Ako, dobre, dvojnásobný táto, dvojičky, bum, a teraz čo? Ešte chceš byť Spartan, neviem čo, bežať 200 hodín týždenne? No jednoducho, keď niečo človek miluje a ide si za tým, tak ostatné prekážky proste nemôžu byť prekážkou. Vždycky vynaloží toľko úsilia, aby sa dalo vlastne stihnúť všetko. Aj tá rodina, aj s deťmi, aj športový život, aj zamestnanie a vyhovieť všetkým aj okolo rodiny a čo sa týka takto. Hej. Čiže musí mať ten taký ťahuň v živote, tú motiváciu. A u mňa je to ten šport, tá príroda a keď sa má na toto čas, tak musí byť všetko v poriadku. Musí byť rodina v poriadku, s deťmi, venovať sa aj deťom, aj čo sa týka zamestnania. Častokrát som trénoval tak, že do roboty na bicykli, z roboty na bicykli potom ešte behať, alebo do roboty behom, z roboty behom ešte behať aj 3 fázy za deň. Hej. Máš nejakého sparinga, s ktorým trénuješ najradšej, alebo trénuješ sám prevažne? Prevažne sám, to by som povedal až 90 a viac percent sám, ale mal som akože za tie roky veľa som mal akože tých bežeckých sparingov, ale oni počasie ako keby nechceli so mnou trénovať, alebo hľadali výhovorky, alebo ja nemám také rád. Ja mám rád, keď niekto poviem príklad, ideme na choď, ideme tam, poviem nejaký si nápad a on povie, jasné, ideme bez všetkého, zariadíme sa aj teraz hneď, hej. A taký jeden sa teraz našiel a proste je takisto Spartan, má 20 rokov, má taký výkon ako ja, aj spolu sme absolvovali vlastne tú Saúdskú Arábiu, trénujeme spolu, teraz v poslednej dobe tak viacej, keď je čas. No a on je fakt taký, že vidím sa v ňom. Tak preto mi tak akože najviac vyhovuje v tomto, hej. Že on, hockedy poviem aj o polnoci, keby som mu zavolal, vieš čo, o 4 ráno ideme na tréning, tak on povie hej, aj keby bol unavený. A toto je proste, že vidím sa v ňom. A myslíš, že on sa vidí v tebe? To sa treba už jeho opýtať, to bude na rozhovor potom s ním asi. Dobre, takže natrénované máme, nejaké ciele máme dané a teraz mi povedz, že máš pred sebou závod, máš nejaký svoj rituál, ktorý robíš pred závodom, alebo opakuje sa ti niečo stále pred tým závodom, čo proste nemôžeš zabudnúť na to, alebo nechceš? Hlavne nastaviť si dobré psychiku. Že proste o čo ide v tých pretekoch, že keď prídem na tie preteky, tak nejdem si porovnávať ego, že ja som najlepší, hej, a teraz teba som predbehol a ty si horší. Nech bol lepší, alebo ja som bol horší po preteku ten výsledok. Vždycky som prišiel za superom, podal som mu ruku, poklonil som sa mu, prejavil som mu úctu. A tak si myslím, že by mal fungovať každý športovec, že je to fair play. A pre mňa je to pred tým pretekom nastaviť si dobre hlavu a uvedomiť si, že v podstate nejde o nič. A keď človek ide do tých pretekov, nejde pod psychickým tlakom, nerobí zbytočne na seba tlak, tak tým pádom podá aj lepší výkon. Jasne. Posledná otázka, ktorú by som mala. Máš nejakú vtipnú príhodu alebo nejakú pikošku, alebo proste niečo, čo si povieš, že no tak na toto teda v živote nezabudnem. Alebo niečo možno, že aj také, že nikomu to nepoviem, lebo sa za to fakt brutálne hanbím, tak teraz poď s kožou na trh.
No, akože toto vedia aj konkurencia, akože súperi, elitní zo Spartana, no raz vo Valčianskej doline. Sme mali posledný pretek stredoeurópskej série, šampionát v elite. No a ja som bol v tabulke nejaký 6. alebo 5. a išlo o body. Že fakt ten pretek sa šiel bomby strašné a mňa už od 13. kilometra som ráno pomiešal kadejaké ovocie a v bruchu to bol proste čistý šalát a ja som bral, buď to dokončím, alebo to nedokončím, alebo si spravím hanbu. Jednoducho som mal také krče silné, že dokázal som to vydržať asi 7 km ešte ďalších. A to už bolo pre cieľom možno takých 4-5 km. A bol jednoducho taký les, naprv bol strašný výšlap, to sme šli úplne, že vedľa seba všetci. A keď som vyšiel na vrch, tak bol zbeh. No a tým zbehom som si snažil spraviť náskok, lebo už som mal v hlave to, že niekde skočím za kríček a urobím čo treba, lebo jednoducho to boli také krče, také bolesti, že sa to nedalo vydržať. A už keď som bol za tými kríčkami, tak som videl, ako súper jeden predbehol druhý a jeden z nich sa proste na mňa otočil a že čo je Igor? Mi zakričal a ja bež ďalej mu vravím, že nepozeraj sem. No a potom som pokračoval ďalej a čo je kuriozita, že sa mi ešte ich podarilo naspäť prebehnúť. Pekne. A do cieľa som vtedy prišiel za majstrom Európy, vtedajším Michalom Rajniakom 5. Super. Takže toto Dobre, je taká dobre, super. kuriozita. Je to brutálne náročné a myslím si, že máš tam aj nejaký svoj cieľ alebo nejaký hlavný cieľ, prečo toto všetko vlastne robíš. Nie je to úplne ľahké. Ja to berem ako taký hlbší cieľ alebo hlbšie poslanie. Že skrz to, že som sa rozhodol celý život abstinovať od alkoholu, od drog, od cigariet, od týchto vecí, dokonca ani výživové doplnky, čo sa týka nejakých sypačiek na podporu svalového rastu a takéto veci, to absolútne odmietam. Hej, ak je niečo na prírodnej báze, niečo ako moringa alebo niečo, čo rastie v prírode a výťažky z toho, tak to môže byť, alebo kolagén na kolby, to áno. Ale toto proste odmietam. Hej. Tak nakoľko som sa rozhodol ísť touto cestou v živote a začal som aj športovať, tak sa snažím tých mladých ľudí motivovať, aby boli jednoducho, aby vedeli, že v tom živote sa to dá aj inak, ako s alkoholom a s drogami, že sa dá v živote aj niečo dokázať a byť so sebou spokojný. Čiže ten hlbší cieľ je pre mňa motivovať mladých ľudí a nie tu nejaký odkaz po sebe. Super. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.